poslednej dobe na nás na internete nevyskakuje nič iné ako svadba Taylor Swift, to, že si Lela Ceterová zafarbila vlasy na hnedo a zatmenie slnka. K tým prvým dvom nemám veľmi čo povedať. Ale o zatmení slnka by som vám vedela rozprávať aj 2 hodiny. Tak napríklad vedeli ste o tom, že pri zatmení slnka mesiac vrhá tieň na zem, ktorý sa skladá z 2 častí. Keď sa mesiac dostane presne medzi slnko a zem, jeho tieň sa skladá z 2 častí, umbry a penumbry, pričom umbra sa nachádza vo vnútri penumbry. Ak sa nachádzate v umbre, uvidíte úplné zatmenie slnka. Ak sa nachádzate v penumbre, uvidíte zatmenie čiastočné. Umbra je kužeľ úplného tieňa, ktorý sa smerom od mesiaca postupne zužuje. Do tejto oblasti nepreniká žiadne priame svetlo zo slnka. Ak by ste sa nachádzali na mieste, kam dopadá umbra, mesiac by zakryl celý slnečný disk a nastalo by úplné zatmenie slnka. Na jednom mieste zvyčajne trvá približne 2 až 4 minúty, pričom sa tieň pohybuje po zemskom povrchu zo západu na východ. Ak teda chcete vidieť úplné zatmenie slnka, musíte sa nachádzať presne na mieste, kam dopadne umbra. Tá je na zemskom povrchu zvyčajne široká približne 100 až 250 km. Samotná umbra sa po zemskom povrchu pohybuje rýchlosťou približne 1700 až 8000 km za hodinu, v závislosti od miesta na Zemi. Okolo umbry sa nachádza penumbra, teda oblasť polotieňa, ktorá sa smerom od mesiaca rozširuje. Ak by ste sa nachádzali v tejto oblasti, videli by ste iba čiastočné zatmenie slnka, pretože mesiac zakrie len časť slnečného disku. Šírka penumbry na zemskom povrchu môže presiahnuť 6000 km. A práve preto je omnoho jednoduchšie sledovať čiastočné zatmenie slnka ako úplné zatmenie.